Dobre, čau ľudia, zdravím vás Pajo, ďalšie videa, dneska natáčame na niečom úplne inom a volá sa to Camtasia. Stiahol mi to kto? Juro TV. Ej, tu je s nami? Toby Game. Počkaj, kde som? Nie, ja som Driso. Kakso, ja už ani neviem, kde chodím. To aj som čítal, aby si vypil. Tu vidíte všetko. A čo? Všetko iba volal. Na Skype. Čo ja mám? Musíme to tu otorčkovať. Bíbaríba. Kapitán Jack Sparrow. Počkaj, ja pôjdem za 3 minúty. Fú, skoro som Driso. To je nebezpečný kaňon. Počkajte. 27 hodín. Ako tu mám stopnúť? Á, co je to? Dobre. Môžeme pokračovať. Gangnam Style. Skoro som Driso. Ľudia, keby som ja Driso, tak končíme sused. To asi nemáš 4x4. A prečo tu nemá zombíkov do ryti? Beautiful, tak to akže... Dobré. A nie, ja tu mám zombíkov. Tam vidím Spidera. Môžeme pokračovať. Ideme na vežičku, budeme pozerať zombíkov. No už konečne ideme ráno, tam vidím toho Spidera, tam. Chod zabiť. Nemám, až tak. Nie, on by ma zabil. Vy ste retardovaní. Mám krásny mostík, čo sa mi dosť páči. A tuto máme cestičku dole. Natáčal som to už, keď som išiel cestičko dole. A teraz nepôjdem dole. Vy ste blbí. Počkajte ľudia, počkajte. Dobre ľudia, môžeme pokračovať. Ja som si len kontroloval také vecičky, že ako dlho som ešte natáčal. Čiže my zverujeme sticky. Hej. Musíme si urobiť veľa, ale veľa klobáčov. Aspoň 2. Tak. To by bolo, máme strašne veľká menia. Dáme si tam aj drevo. No a doporučujem si pozrieť Zurga TV, je to dobrý youtuber. Natáča som mňa, lebo je to bratranec a takedy mi pomáha, čiže dúfam, že si ho pozriete a dáte like, aj nedáte like. No. Wow. Ja sa pozriem už, koľko natáčame. 4 minúty. Akože nezobral som si stopky. Neviem prečo. No. To som ja. Neviem prečo ani čo. Ani na čo. Prší a zároveň dážď. Wow. Musím si tu urobiť schody.
Ja som si nenaťažil však. Takto. Anička, takto. No. Či tu bude cestička vonka? Kde som to videl tie kravy? Tuto desi. Strelo? No, neviem. Ty kokso, vidíte, ak mi to laguje. No, Juro TV už odišiel. On mi chcel stiahnuť iba toto. Hej. A to vám tiež doporučujem pozrieť. Je dobrý. Ukázal mi, ako urobiť miniatúry videí, čož teraz budeme využívať furt. Je to ešte ten otrovný spider? Yeah. Ja teraz zombici nebudú horieť, sa mi zdá. My to tu máme otočkovaný, jak nikdy predtým. Ešte som ani nevymyslel, že jak sa dostať dole. No. Zoberiem si jeden. To bude stačiť. Jeden je dosť veľa. Dobre. To by sme mali. Budem musieť robiť druhú častu. No. Inak však som mal povedať, že keď drisnem alebo ma niekto zabije, tak skončím sériu. To už nebude mať význam natáčať znova, keď už sme tak pokročili. Stevie. Toto ešte zničím. Musí toto byť zarovnané. Ešte ani neviem, čo budem robiť s toľkým kameňom, lebo mám ho strašne veľa. Tento seplik som tu zasadil, a ani som ho nezničil. Ľudia, plus napíšte mi do komentárov, čo by mohlo byť tu, lebo ja som z toho akože fakt debil. Neviem, čo budem mať. Čo s tým mám robiť. Akože... Takedy sa vydáme možno dole, ale teraz máme iné veci na pláne. A minulý diel dúfam, že sa vám páčil. Začal som preháňať s Vianocmi, čož bolo dosť blbé. A neznačil, keď niekto preháňa s Vianocmi, tak som si urobil srandu, no. Tak. Teraz by sa mal na Vianoc ľudia. No, hovorím tu len také blbosti. Neviem, čo mám tárať. A ty, čo som tu zapojil do toho, sa mi to celkom vyjasnilo. Čakajte, lebo toto je hrozné s tým. Minecraft. Prepačte, jak to zazvonil. Musím tam ísť. Ja to stopnem. Alebo išiel kamarát. Či kamarát, brat. A čo ti bola od tých kamošov? Čo? Čo ti bola od tých kamošov? Čau. Môžeme pokračovať. Ja som si tu len niečo robil.
Nenapadá mi, čo by to mohlo byť. Neviem, na čo som to stával. Chata. Napríklad. Naša letná chata. Ako tu leto nikdy asi nebudem. No to je stále zima. Je tuto. Presne, ja pôjdem dole pozabíjať ešte tie ovca. Let's go. Alebo ja by som ich mohol nejak naviesť, ale neviem na čo. Máš seno. Slípka. Skoč dole do vody, sa ti nestane. Ja neviem, ale ja som si tu robil schodíky. Môžeš už odtiaľ to skočiť. Iron? Nie, to nebolo Iron. Iron. To nie je Iron. Ja vlastne... To je coal, ktorý ja vyťažím. Tak si ho vyťaž. To je tiež dobrý však. To sa robí tiež. Tam nejdem, lebo zabizda, že pod stromy sa skrývajú títo zombíci. Bude ráno. Ja keď sa skryje pod strom, tak vydrží aj do večera. Zdravý rozum. Tak chod sa puknúť. Alebo viete, ako odrúbkáte Minecraft? Keď si dáte 1,8 a budete mať hlad, zabijete ovečky a dáte si zase 1,7,2, tak proste nebudete mať hlad. To je taký odrúbkávací systém Minecraftu. Ešte možno na to ani nepríšli, lebo tí sú takí retardovaní. Ale nie sú až tak retardovaní, vymysleli Minecraft. To sa cení. Viete, čo sme mali flaku? Že ľudí Minecraftu nasiahnutí viac než 2 milióny. A kúpené ich má viac než 4 milióny. Nie, 20 miliónov, ty debil. No, idem sa kúpiť tvojho flaku. A na konzoli má kúpené až 30 miliónov, čo je dosť veľa. A keď si pripomeniete, že na Zemi je 7 miliard asi. Ľudia, to všetko iba deti. Veď ale detí, tých je veľa. Nás detí je veľa. A ženy ešte viacej. Keby neboli ženy, neboli by ani deti. No, ale už ani... No najviac sa rodí asi chlapcov, lebo... Lebo keď to chlap urobí s chlapom, tak je... Chlap urobí s chlapom, tak je gej. Nie. Tak je dievča. Ako ste si všimli, už natáčame 12 minút a tie staré mali iba 10 minút. Na Camtasia môžem natáčať koľko chcem, ale na YouTube sa mi to bude dávať. Či bude sa mi to renderovať asi 2 hoďky. No, tak 20 minútové, tak 2 hoďky, či hodinu a pol. A tak toto sa mi bude renderovať pol hoďku. Na YouTube to dáte za 12 minút. 2 minúty. No. Tak už nebudem natáčať na Bandicam, čo je totálne, ale že totálne trapné. Európa ti ešte hovorí, že Európa to je čo si iba na jednom ostrovčeku. Co ideš? No, ľudia, to som vám chcel povedať, že Skyblock. Som už kedysi natáčal, už som ho natočil a nedal som ho na YouTube, lebo nevidelo sa mi to a bolo to na Bandicame, čiže to bolo to strapné. Potom môžeme natáčať Skyblock. Zajtra? Nie, zajtra mám daločku zo Slovenčiny. Masko. Tu som chcel dať ešte kvietok, no vidíte. Nemám ho. Mám to tu otorčkované jak nejaký pán. Inakšie... No, tu sa nespawnujú zombici na horách až tak moc. Tu sa nespawnujú ani creepery, iba spidery. A ty by ma zabili raz, 2. Veď keď skočia na teba, sa nemôžeš im nejak vyhnúť. Už bude 5. level, ľudia. Urobte tú knihu. No ľudia, ja sa budem s vami lúčiť, lebo... A dúfam, že sa vám videjko páčilo a dáte like. Počkajte. Stop it.